Aj dnes sme pripravili to najaktuálnejšie zo spravodajstva. Vítajte pri správach. V obci Ivanica vyhlásili mimoriadnu situáciu, pretože v rieke Moravica bola spozorovaná veľká mastná škvrna mazutu, ktorý sa do rieky vylial z ústavu pre rehabilitáciu. Ide približne o 70 tón, ktoré si spomínaný ústav pripravil ako palivo pre blížiacu sa vykurovaciu sezónu. Zástupca predsedu obce Ivanica Momčilo Mitrovič vyhlásil, že sa mazut do Moravice dostal z atmosférickej kanalizácie a že inšpektori okamžite reagovali. Rieka Moravica tečie k Ariľu, Požege a Čáčku, takže môže spôsobiť veľkú ekologickú katastrofu v celom západnom Srbsku. Dôležité pre občanov Ivanice je to, že pitná voda nie je znečistená. Návrhom úpravy rozpočtu Vojvodiny na tento rok, ktorý na dnešnej schôdzi odsúhlasila pokrajinská vláda, stanovili pokrajinský rozpočet na 74 miliárd 900 miliónov dinárov. Tým sa navrhnutý rozpočet zvýšilo takmer 468 miliónov dinárov, pričom sa zmenila aj štruktúra rozpočtu. Viac prostriedkov je usmernených do oblasti sociálnej ochrany, predovšetkým na financovanie zariadení sociálnej ochrany a podporu mladým manželským párom pri kúpe dedinských domov. Ďalej aj na kultúru a vzdelávanie. Práve dnes si pripomíname 87 rokov od založenia Matice slovenskej v Juhoslávii. 14. a 15. augusta v roku 1932 si Slováci vo Vojvodine založili Maticu slovenskú so sídlom v Báčskom Petrovci. Jej prvým predsedom sa stal právnik z Kovačice dr. Janko Bulík. Cieľom založenia Matice bolo zjednotiť všetkých milovníkov národa a života slovenského v Juhoslávii, aby spoločnými silami pracovali na povzdvihnutí slovenskej vzdelanosti a tými na hmotnosti dobrobite slovenského národa v Juhoslávii. Činnosť Matice slovenskej Juhoslávie od založenia bola dvakrát prerušená, a to v rokoch 1941 a 1948. Neskôr dňa 5. augusta 1990 sa uskutočnilo obnovovacie zhromaždenie a dnes funguje pod názvom Matica slovenská v Srbsku. Včera sa v priestoroch vstupu do gymnázia v Starej Pazove stretli žiaci aj učitelia, ktorí mali tú česť poznať Branku Niševičovú, profesorku anglického jazyka. Tá dlhé roky na gymnáziu pôsobila, no v lani v jeseni vo veku 56 rokov podľahla zákernej chorobe. Keďže bola veľmi obľúbená, na iniciatívu jej bývalých študentov pribudla na vstupe do školy veľkorozmerná maľba na stene, na ktorej je vyobrazená tvár zosnulej profesorky. Pri tejto príležitosti sa na dvore gymnázia stretli všetci tí, ktorí si chceli na Branku Niševičovú zaspomínať a vzdať jej poctu. Včera bol v rámci programu Pazovské kultúrne leto 2019 pripravený ďalší hudobný koncert, ktorý si prítomní mohli vychutnať zdarma pod holým nebom v Novej Pazove. O 21. hodine sa publiku predstavila speváčka Snežana Kačarová a hlavnou hviezdou večera bola Rada Manojlovičová, ktorá sa s mikrofónom v ruke predstavila publiku od 22. hodiny. Organizátorom týchto letných koncertov je obec Stará Pazova. Najlepší žiaci staropazovských základných škôl zajtra odchádzajú na grécky ostrov Korfu, kde strávia časť letných prázdnin a kde budú, okrem iného, spoznávať spôsob života našich predkov, ktorí položili svoj život za slobodu v prvej svetovej vojne. Táto cesta je organizovaná v rámci projektu Stopami našich predkov, čo je výsledkom viacročnej spolupráce medzi obcou Stará Pazova a patriarchátom Srbskej pravoslávnej cirkvi a oficiálne sa realizuje pod krídlami detského časopisu Srbskej pravoslávnej cirkvi, ktorý sa volá Svetosavské zvonce. Od 15. do 30. augusta 9 žiakov z obce Stará Pazova a tiež niekoľko členov chóru Svetosavské zvonce a dramatického krúžku budú tráviť na Korfu letný čas spolu s ďalšími 40 rovesníkmi od nás z Republiky Srbskej a Čiernej Hory. Na 15. august bola zverejnená takáto predpoveď. Bude polooblačno, do obeda bez slnka, popoludní sa ukážu aj lúče, bude sucho a príjemne. Najnižšia denná teplota 16, najvyššia 29 stupňov a mierny vietor zafúka zo severu. Meteorológovia dali bodku za dnešným vysielaním, ohlásime sa aj zajtra. Dovtedy sa majte pekne.